Zapli ste si reláciu V kocke, súhrn herného týždňa. Vitajte. Aj keď si u nás pripomíname pamiatku zosnulých a Sviatok všetkých svätých, svoje miesto tu má aj Sviatok Halloween. Hlavne v hernom svete veľmi obľúbená tematika. Keďže sa nezadržateľne blíži, množstvo hier spustilo svoje halloweenské eventy. Už tradične spustil event aj World of Warcraft. Ten potrvá až do 1. novembra a naprieč celou hrou vás čakajú špeciálne halloweenské questy a samozrejme množstvo tekvíc. Podobne je to aj v hre Guild Wars 2, kde sa vracia event Shadow of the Mad King. Zúčastniť sa môžete rôznych strašidelných aktivít, zbierať sladkosti a špeciálne výstroje. Halloween začal aj v hre Rocket League, kde nájdete špeciálne výzvy a odmenou za ich splnenie budú kozmetické doplnky. Hry Destiny 2, Overwatch, Warzone, Apex Legends, Fortnite, Borderlands 3 aj For Honor sa tiež dočkali nových strašidelných eventov. Novinkou je napríklad oslava Halloweenu aj v Battle Royale hre Hyperscape. Samozrejme, hier je oveľa viac a platí, že ak hráte hru, o ktorú sa vývojári ešte starajú, pravdepodobne istá forma Halloweenu prebiehať bude. Septembrová prezentácia PlayStation 5 nám neodhalila len cenu a dátumy vydania nových konzol. Dočkali sme sa aj oznámenia hernej novinky God of War Ragnarok. Aj keď teaser bol krátky a obsahoval len logo s Kratosovým hlasom na pozadí, fanúšikov to aj tak dostalo do varu. Nie sa čomu diviť, táto herná séria je jednou z najúspešnejších od PlayStationu za posledné roky. V spomínanej ukážke zo septembra sme sa skutočne nedozvedeli takmer nič, okrem názvu. U hráčov to vyvolalo množstvo otázok. Tá najčastejšia bola, kedy titul dorazí na nové konzoly. Odpoveď možno prezradila známa stránka imdb.com. Práve ona totiž uviedla, že God of War Ragnarok by mal výjsť už 5. februára 2021. Na tento dátum sa môžeme pozerať z dvoch strán, skeptickej a optimistickej. Na jednej strane sa to zdá až príliš skoro, na tej druhej nás možno štúdio Santa Monica prekvapí. Dátum na stránke už zmenili, teraz zobrazuje už len rok 2021 bez konkrétneho dňa a mesiaca. We're taking our ashes to the highest peak in the realms. Ashes? It was our last wish. Sucker Punch je štúdio, ktoré stojí za vynikajúcim titulom Ghost of Tsushima. O jeho úspechu vraví aj fakt, že zháňa nových ľudí pre svoje zatiaľ neoznámené tituly. Jedna pozícia ale naznačuje niečo viac a to, že vývojári by mohli plánovať pokračovanie. Kritérium na túto pozíciu sú znalosti o histórii feudálneho Japonska. Fanúšikom konšpirácií viac netrebalo a okamžite začali vznikať rôzne teórie. Mongolská invázia, ktorou sa zaoberal prvý diel, je len malý kúsok bohatej histórie Japonska. Pojem feudálne Japonsko je totiž široký. Nie je však ťažké si predstaviť pokračovanie titulu niekde na pevnine, kde súperia medzi sebou samotné klany. Hlavná postava v hre je začínajúci ninja a tí boli na vzostupe nasledujúceho storočia. Aj keď si na prípadné pokračovanie budeme musieť počkať, stále je tu niečo, čo môžete hrať už teraz. Do pôvodnej hry nedávno pridali vývojári patch s názvom Legends, ktorý hru rozširuje o multiplayer. Convince your people to join me and I will give them peace. Tell me, Sam, what does America mean to you? Legendárny vývojár videohier Hideo Kojima potvrdil, že pracuje na novom projekte. A to je všetko, nič viac. Na Twitteri sa jeho štúdio pochválilo iba tým, že do týmu prišli posily v podobe nových zamestnancov. Tí budú pomáhať pri tvorbe tejto novinky, o ktorej zatiaľ nič nevieme. V roku 2015 sa spoločnosť Kojima Productions oddelila od spoločnosti Konami a stala sa tak nezávislým štúdium. Svoju prvú hru vydali v roku 2019 a bola ňou práve Death Stranding. Samozrejme, že sa hneď začalo špekulovať o priamom pokračovaní Death Stranding až po Silent Hill. V januári však Kojima povedal, že by rád pracoval na viacerých projektoch súčasne. Neskôr prišli informácie, že opäť začal sledovať hororové filmy s cieľom vytvoriť najdesivejšiu hororovú hru. Následne v máji zrušil hru, o ktorej sme predtým ani nevedeli. Človek už teda nevie, čo má tento pán za ľubom. Môžeme len dúfať, že to bude veľkolepé, kvalitne spracované a s pútavým príbehom. Pretože keď Kojima chce, takéto hry robiť vie.
Minulý týždeň sme vás informovali o autách, ktoré nájdete v Cyberpunk 2077. Ani tento týždeň nevynecháme novinku o tejto hre a dokonca stále ostaneme pri autách. Z nových informácií sme sa dozvedeli, ako budú tieto autá fungovať. V prvom rade to nebude také jednoduché ako napríklad v GTAčku. Ak ste si teda mysleli, že hneď v úvode budete môcť nasadnúť do hociktorého z nich, ste na omyle. V tejto veci sa Cyberpunk 2077, dalo by sa povedať, inšpiroval českou hernou klasikou Mafiou. Aj v tomto prípade sa budete počas priebehu hry učiť, ako ktoré auto ukradnúť. Podľa level dizajnera bude hra od hráčov vyžadovať príslušné štatistiky pre kradnutie aut. Počas hrania tak narazíte napríklad na štatistiky týkajúce sa možnosti vyhadzovať ľudí z ich vozidla či technické štatistiky, ktoré vám umožnia vlámať sa do zaparkovaného auta. Ak si teda robíte hneď od začiatku záľusk na to najluxusnejšie auto, aké je v hre, môžete byť mierne sklamaní. Cyberpunk 2077 vychádza 19. novembra na PC, PlayStation 4 a 5, Xbox One a Xbox Series X a S. Hra bude obsahovať české titulky. Na záver ešte rýchle novinky. Do Mortal Kombat 11 prichádza Rambo. Áno, presne ten, ktorého stvárnil Sylvester Stallone. Ide o jednu z viacerých nových postav v hre. Halo the Master Chief Collection dorazí aj na nové konzoly Xbox Series X a S, samozrejme s množstvom vylepšení. Zbieraním trofejí na PlayStation 5 budete môcť získať aj digitálne odmeny do hier, napríklad tematický avatar alebo banner. Rainbow Six Siege možno príde do Xbox Game Passu. Naznačil to Microsoft na svojom Twitteri. Zatiaľ to však nie je oficiálne potvrdené. Nový Assassin's Creed Valhalla dostane po vydaní aj dve veľké príbehové rozšírenia. V prvom sa pozrieme do Írska a v druhom do Paríža. Tento týždeň sme vám na našej stránke priniesli aj recenziu na hru Partizans 1941. Páčila sa nám hlavne voľnosť pri plnení hlavných misií, plne česká lokalizácia a vylepšenie hlavného stanu. Naopak, hra nás sklamala optimalizáciou, slabším príbehom a technickými nedostatkami. Odnesla si od nás 65%. Druhá recenzia bola na myšky Logitech G305 a G102. Pri oboch nás zaujal klasický a jednoduchý dizajn a fakt, že obe myšky padnú pekne do ruky. Skvelo spolupracujú aj so softverom G-Hub, ktorý ponúka množstvo nastavení. V prípade G112 však sklamalo trochu lacnejšie prevedenie a v prípade bezdrôtovej G305 za chýbajúci Bluetooth a nemožnosť nabíjať myš priamo. Obe si tak od nás odnesli 80%. Tento herný týždeň sme vám dúfame dostatočne zhrnuli a už teraz sa na vás tešíme budúci týždeň.